Čaute lidičky, teraz sme začali challenge od 8, takže že ujdeme hore do polnoci. Teraz sa nedávno zobudila Darka a ešte som vám zabudol. Čaute lidičky, a teraz sa vám už Daria Draušová. Čaute, dávajte nám lajky, odbery do 100 000, že budeme mať YouTube button, konečne dačo traje, máme vás rádi, papa. Takže prosím nám dávajte, lebo keď sa s tým budeme pokračovať, budeme ešte tak bude viac videí s Darkou. Ale ešte teraz je 11 hodín, takže za chvíľku to máme. Čaute lidičky, no konečne je 12 hodín, polnoc. Teraz ešte Daria spala Draušová. Normálne moja frajerka spala a ja som nemohol spať a potom, jak bolo už 23:57, tak som ju budil a už je zobudená. Takže teraz ju vám dám. Čaute. No, prepáčte, že som spala, ale dávajte nám lajky, prosím. Do 106. Takže dávam vám mojho frajera Miša. No, takže máme to za sebou a už je dneska je piatoček. A keď teraz to budete vidieť v ten deň o piatok 3. apríla tak 2026, tak neviem, čo budem robiť. Takže čus.